čus, ja vás tam dnešného videa. Dneska tu bude ďalší unboxing. Tentokrát kolies na Bronco a ešte nejakých vecí, takže môžeme sa ísť na to vrhnúť. Máme tu teda pekný balík. Roztrhať. To je asi najviac uspokojivá časť z videa. Roztrhnem celé, to je lepšie. To si to ešte roztrhnem tu. Teraz ešte takto. Ešte to je tu. Rovno som si to otvoril. To môžem dám to dolu. To vyzerá krajšie. Tak. Ešte tu mám dolu. Tak uspokojivé. Takže teraz tu nie je nič, aha. A tu sa nachádza výpon. A pod ňou skrývajú samozrejme čo? Toto je nárazník na Maxa. Tam, kde sa robí to svetla. Neviem, predný. Zadný. Zadný nárazník na Maxa. A potom kolesa na Bronco dvoje. Tam malo celkom veľké oproti mojej ruke. Som si myslel, že budú menšie. Modré teda. Som na nej zvedavý, ako budú vyzerať na autíčku aj s tým zdvihnutím. Ja to zaujímavé, tie kolesa, musím povedať. Ešte tu máme tu na tie kolesa, tie matičky, alebo ak by som to nazval. Potom ešte aha, to je ten naviak. A potom ešte Bluetooth do môjho autíčka. Do Bronka. Takže, toto by bolo všetko z dnešného videa. Nezabudnite dať like, odber a zvonček. Dúfam, že sa vám takéto videa páčia a čus!